No a čo vám povedať, ja neviem, ja som už hotová od Ako včera. to začalo? No jak to začalo? Sviatky, navštevujú sa rodiny, my tu v karanténe nie sme, my chorí nie sme, my koronavírus nemáme, boli sme testovaní a sme negatívni, ani jeden pozitívny. Ani jeden pozitívny. Neviem prečo, chodia sem na poštárku hliadky. Každých 5 minút sa tu hliadkuje. Ja neviem kvôli čomu. Ale povedz, že prečo ho zbil Nikolaj? Že No, pre nič. prečo? Lebo Nemal rúško. nemal rúško. Pre rúško. Kvôli rúšku. Nemal rúško. Teta ho ako chcela doniesť domov. Nemal rúško. Policaj na ňo, ako sa kričal na ňo, on povedal, da čo jemu. Chytili ho, roztrhali mu tričko, vonku je tričko na druhej strane. Začali ho biť, začali do ňoho kopať. Elektrické šoky na ňo dávali, s obuškami ho bili. Tak ho bili, potom ho zdvihli, dali ho do auta. Prišiel svokor sa pekne opýtať s kamarátom, kde je jeho syn a prečo ho zobrali, boli čomu ho zobrali. Aké majú oni právo na to, že by ho oni zobrali, dali na zem a zbili bezdôvodne, bez príčiny, bez kvôli rúšku. Kvôli rúšku. Chytili svokra, tak ho zbili, rozrezali mu hlavu. Ja mám hore krvavé tričko, čo som mala na sebe, čo mu tekla krv, mám hore tričko. Tak ho zbili, svokor odpadával, ležal na zemi. A ešte kričal na policajtov, puste ma, nechajte ma, ja som nikomu nič neurobil. Ja som sa len prišiel opýtať na syna a vy ste ma prišli a zbili. Nechajte ma, puste ma. Potom ho chytili, no ale keď, jak ho chytili, na cigánov všetkých poodanoč, po, proste, že by sme porozutekali sa, strieľali do vzduchu s pištoľami, s obuškami po nás onačili sa, Elektrické šoky. elektrické šoky Keď prišli na nás dávali. 80. No, chytili potom svokra, ja už tam nebol ani jeden cigaň, ak sa všetci porozutekali. Chytili ho, dali ho na zem, jak tam nikto nebol. Dali ho na zem a začali do ňo kopať a biť ho. A jemu tekla z hlavy krv. Potom prišla záchranka, nezobrali ho, nevzali ho. Držali ho v aute asi pol hodiny. Potom, jak prišla záchranka, išli hore ku obchodu, ku kostolu, tam ho naložili do záchranky a zobrali ho do nemocnice. Byli cigánov, všetkých cigánov, Jedno dievčatá, dievča, jedno ženy, dievča, tak odpadlo, že ju ženy. brali na rukách, nemohli ju prebrať, dali ju do záchranky, tak ju ubili. Jedno, ja mám video, ja vám ho potom zverejním, tu kamarátka ho potom zverejní. Ja tam mám video. Jak tam deti, všetko, no proste, hej, Cigáni sa branili, no veď jasné, však keď príde policajt na vás s obuškom, to však nebudete stať a nedáte sa byť. Ale my sme sa bránili len s kameňmi. My sme sa iba branili, my sme nemali pištole, ani obušky, Ani a psoch. ani psoch, ani sekery, ani nič. My sme nemali v rukách nič. A oni frajeri, že majú obušky. Hej, robia si svoju prácu, ale nie takúto. Toto sa nehovorí, že toto je práca. Oni mali, keď chceli, tak mali povedať, choďte domov, rozíďte sa, pekne povedať. A nie, že prídu a nie prvého, ktorého uvidia, vidia, že je trošku pripitý, že má vypité, tak hneď hodia na zem a zbijú. Človek príde ku ním slušne a sa s nimi chce slušne porozprávať. Oni prídu a rozbijú hlavu. Toto sa robí. Toto je slovenský štát. Nikto nebol vonku. Málo kto bol vonku. Na každej To cigánskej. oni boli nasratí, že prišli tak na Rómov. My Počúvajte tak ma. nemáme problémy s policajtmi. Však sami gadžovia to vedia tu, že my také problémy nemáme. Počúvajte ma. V každej cigánskej osade platí jedno. Vidia cigáni bitku policajtov, tak hej, zbúria sa. Je ich veľa. Ale pokiaľ policajt nezrobí nič cigánovi, tak sa cigán otočí a odíde. Keď mu pekne povie policajt, choď domov, jak prišli ráno a choďte domov, zavrali sme dvere, ideme domov. Ale keby sa spravili aj oni slušne, nie s obuškami frajeri, keby slušne prišli a povedali každému jednému a volali, jak doteraz volali do toho, že by choďte domov, rozíte sa, tak by sa Romovia rozišli.
Ale nie, ich sere to, že na každej jednej cigánskej osade byli policajti Rómov. Ale doteraz žiadny cigán si nedovolil takto verejne povedať, čo sa stalo. Nejaký žiadny cigán nekameroval, nerobil videa naživo a žiadne neposielal to nikde. Prečo? Lebo sa bali. Ľudia, spamätajte sa. Máte dáte videa alebo dá, čo ste počuli, alebo zverejnite to, nebojte sa, nič vám nemôžu urobiť. Bezvôvodne prišla policia a byli hlava nehlava. Áno, len tak sa prišli ukázať, aké mal pekné uniformy. Ste sa zblaznili. Ani rúška nemali, ani rukavice. A byli Rómov. Ja by som bola zvedavá, keby Gaďoch tak byli policajti. Čo by spravili Gaďovia? Ja by som bola veľmi zvedavá, keby Gaďov byli tak, jak nás včera.